Aké je tvoje meno? Volám sa Marek Jakubík. Za koho zápasíš? Zápasím za Fajčin Bánovce. Kde ťa najbližšie uvidíme? Najbližšie ma uvidíte na PCF-ku 21.11. a následne 5.12. na Titan Fight Night. Aký je tvoj vzor? Máš nejaký? Tak vzorov mám viac. Zo Slovenska určite Attila Vek a Ivan Buchinger a z takýchto svetových je to určite McGregor a Gustafsson, John Bon Jones. Čo by si chcel dosiahnuť? Ak by si chcel niečo dosiahnuť. Tak samozrejme, ako každý MMA fighter by som chcel dosiahnuť čo najvyššie, najlepšie súťaže a dobré zápasy. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Tak obľúbené jedlo je každé jedlo po váhe. Najradšej sushi, mliečná ryža. Komu by si chcel poďakovať? Tak poďakovať sa musím samozrejme trénerovi, rodine, chalanom z klubu, všetkým, ktorí ma podporujú. OK, vidíme sa 5.12. Jasné, plnej okay. Sily.